Spojíme si matematickú operáciu delenia so situáciami z každodenného života. Pýtajú sa nás, ktorú úlohu by sme mohli vyriešiť pomocou podielu 42 deleno 7 a máme vybrať jednu správnu odpoveď. Zastavte teda na chvíľu video a skúste na to prísť sami. Dobre, pozrime sa na to teraz spoločne. Števko si do batohu zabalil 42 čokoládových tyčiniek. 7 z nich rozdal kamerátom. Koľko tyčiniek števkovi ostalo v batohu? Toto nebude príklad na delenie. Začíname tým, že máme 42 čokoládových tyčiniek, takže začíname číslom 42 a dáme preč 7, pretože 7 z nich rozdal kamarátom. Takže by sme to zapísali takto. Je to 42 minus 7, pretože 7 dal preč. A nie je to teda 42 7. Túto odpoveď teda môžeme škrtnúť, tá nie je správna. Pozrime sa na túto druhu. Julka mala 7 balíčkov gumených medvedíkov a v každom balíčku je 42 medvedíkov. Koľko gumených medvedíkov mala Julka spolu? V každom z týchto 7 balíčkov bolo 42 medvedíkov. Takže budeme násobiť 7, pretože máme 7 balíčkov, a krát 42, pretože v každom z tých balíčkov je 42 gumených medvedíkov. Takže opäť to nebude správna odpoveď. My hľadáme podiel 42 deleno 7, takže aj túto odpoveď môžeme preškrtnúť. A pozrieme sa teda na túto poslednú. Laco za týždeň odbehol 42 minút. Ak bežal každý deň rovnako dlhý čas, ako dlho bežal každý deň? No a bežal to za týždeň. My už vieme, že týždeň má 7 dní. Takže my vieme, že spolu odbehol 42 minút a vieme tiež, že každý deň odbehol rovnaký počet minút. Takže potrebujeme týchto 42 minút rozdeliť rovnomerne do rovnakých skupín, aby sme zistili, koľko odbehol za jeden deň. A keďže bežal dokopy celý týždeň, čo je 7 dní, zapísali by sme si to ako podiel. 42 deleno 7. Takže toto je naozaj naša správna odpoveď. A pozrime sa teraz na ďalší príklad. Karol má 21 figúrok akčných hrdinov. Rozdelil ich do krabíc tak, že v každej krabici boli tri figurky. Čo predstavuje číselný výraz 21 deleno 3? Máme vybrať jednu správnu odpoveď. Zastavte teda na chvíľu video a porozmýšľajte, čo by mohla byť táto správna odpoveď. V tomto príklade začíname na čísle 21, pretože Karol mal 21 figúrok. 21 je celkový počet figúrok, ktoré Karol má. A týchto 21 chceme rozdeliť na skupiny a chceme ich rozdeliť tak, aby v každej skupine boli 3 figurky. Takže tieto 3 figurky to je počet figúrok každej krabici. No a tento podiel, teda 21 3, nám povie, koľko skupín potrebujeme, keď chceme týchto 21 figúrok rozdeliť tak, aby v každej skupine boli 3 figúrky. Mnohí už asi tušíte, čomu sa to bude rovnať. Ale čo nám toto číslo vlastne povie? Povie nám to, koľko takýchto skupín po troch vieme urobiť z 21 figúrok. Takže správna odpoveď bude táto prvá. 21 deleno 3 nám naozaj hovorí počet krabíc. Alebo do koľkých krabíc môže rozdeliť týchto 21 figúrok, tak aby v každej boli 3. Pozrime sa aj na tieto ostatné možnosti. Máme tu počet figúrok v každej krabici. No my už vieme, že počet figúrok v každej krabici sú tieto 3. Takže tu by sme mali iba číslo 3. A ešte tu máme celkový počet figúrok, to taktiež vieme zo zadania. Celkový počet figúrok bolo 21. Takže počet krabíc, ktoré môže Karol takýmto spôsobom vytvoriť, môžeme vypočítať tak, že vydelíme 21 deleno 3. Vyriešime teraz ešte jeden príklad. Alex, Braňo a Marta si rozdelili krabicu s 12 sušenkami tak, že každý dostal rovnaký počet sušenok. Ktorý číselný výraz by nám pomohol zistiť, koľko sušienok dostane každý z týchto kamarátov? Opäť máme vybrať jednu správnu odpoveď. Zastavte teda na chvíľu video a skúste na to najskôr prísť sami. Takže my máme rozdeliť týchto 12 sušienok a začneme teda 12. -timi. Ideme ich rozdeliť medzi týchto troch kamarátov. Takže budeme deliť. A medzi koľkých ľudí ešte raz? 1, 2, 3. Ideme ich rozdeliť medzi troch kamarátov, takže budeme deliť číslom 3. A tento príklad by sme si teda zapísali ako 12 deleno 3. Takže koľko sušenok každý z týchto troch kamarátov dostane? Bude to 12 deleno 3, no a to je táto prvá možnosť. Takže toto je naša správna odpoveď. Pozrime sa ešte, čo predstavujú tieto ostatné možnosti. V tejto druhej možnosti delíme 3 deleno 12. No to je vlastne to, ako keby sme 3 súšienky chceli rozdeliť medzi 12 kamarátov. Takže to určite nie je správne. A v tretej možnosti máme 12 deleno 2. To je ako keby sme 12 sušienok chceli rozdeliť, ale iba medzi dvoch kamarátov. Takže tiež to nebude správne riešenie, pretože my sme tu mali kamarátov troch. Takže naša správna odpoveď je táto prvá, 12 deleno 3.